Už vieme, kto je nový primár urgentu, keď to Mišiak vzdal. Aj vám krásne dobré ráno, pán profesor. Dobré, po takej príšernej noci. Valika, požadujem, aby som mal nočnú vždy, keď Agátina Hanka bude u nás, pretože pri nej sa spať jednoducho nedá. A v nočnej sa dá? No isto, viac ako pri cudzom decku, ktoré ešte o 10. večer otravuje, aby som jej čítal, ja. Wow, brzdite, brzdite, pán profesor. Hanka nie je cudzia, je naša a hlavne už aj moja. A ak sa vám nepáči, že chce, aby ste jej čítali práve vy... Nie, nepáči sa mi váš benevolentný prístup. Decko treba strčiť o 7. večer do postele a basta. Spí a nedebatuj. Ja by som vám ju vychoval. Viem, že to neradi počujete, ale Hanka je rozmaznaná. Dobre, ak sa vám nepáčia naše výchovné metódy, tak brány každého Interhotela v tomto meste sú pre vás dokorán otvorené. Ľudia, počuli ste? Branislav Srnčík ma vyhadzuje z baráku. Nie, nevyhadzuje. Pán profesor, nikto vás nevyhadzuje. Braňo sa vám len snaží naznačiť, že je to jeho dom a jeho pravidlá. A jeho partnerka a jeho dcerka. A ty musíš akceptovať, že sú pre neho dôležitejšie ako ty, chápeš? Ale pre teba som najdôležitejší ja. Však? Nie? Takže je na čase, aby som sa konečne sťahoval k vám. Počkaj, ale to vôbec nie je zlý nápad. Míško tiež nechodí spať o 7, hej? A musím byť úplne úprimný, že my by sme vlastne úplne neakceptovali tvoje výchovné metódy. A prečo? Lebo nie som vlastný Miškov detko? No, to si povedal. Preto nechcete, aby som z neho vykresal dieťa podľa svojich predstav? Nie, pán profesor. Ide o to, že vaše výchovné metódy sú v dnešnej dobe 100 rokov za opicami. No, to by som protestoval. Ďakujem. Ja mám koho vychovávať. Aha, tu na chlapca, čo je mojimi metódami priam fascinovaný. My im ukážeme, že aj z kameňa dokážem vykresať briliant. No, otec asi hrdličkovci, králi patológie. Choďte sa zapísať a makáme.